Mojimi hostiami dnes sú podpredsedovia dvoch strán. Sme rodina, Peter Pčolinský, dobrý deň. Dobrý deň, prajem. A strany Za ľudí, Juraj Šeliga, dobrý deň. Dobrý deň. Ďakujem páni, že ste prijali pozvanie. Pán Šeliga, začnem pri vás, lebo pondelok nebol len termín vyhlásenia termínu volieb Andrejom Dankom, ale mala sa podpisovať aj dohoda medzi vašou stranou Za ľudí, Andrejom Kiskom a PS Spolu a prípadne KDH o tom, že pristúpite k tej ich pôvodnej dohode o neútočení. Nebudem tu spomínať titulky novín, ktoré sme si mohli prečítať v útorok na adresu toho, prečo sa toto stretnutie neuskutočnilo. Prečo sa neuskutočnilo? Vypočujme si vašu verziu. Ja myslím, že to bol, povedzme, komunikačný šum, že my sme chceli tú dohodu podpisovať osobne, tak aby sme sa stretli všetky tri, respektíve štyri strany, PS Spolu, KDH a Za ľudí, s tým, že na strane PS Spolu nastali nejaké dôvody, pre ktoré to nemohli osobne vtedy podpísať. Teda naša reakcia bola, že vzhľadom na vážnosť a aj signál verejnosti by sme to urobili radi osobne. Ostatnému je asi zbytočné sa venovať. Tá dohoda bude podpísaná budúci týždeň a za účasti médií. Takže... A je pravda, že vám ju poslali alebo chceli poslať kuriérom politickú dohodu? Bol to jeden z návrhov, ale v tej komunikácii potom bolo hneď zrejme, že teda urobme to radšej osobne a našli sme náhradný termín. Ako to vyčítate? Lebo verejnosť pozerá sa na to, že politické strany, ktoré chcú vzbudiť nejakú nádej na zmenu, sa nevedia dohodnúť ani na podpise veľmi jednoduchej zmluvy. Veľmi jednoduchej. Ona nehovorí nič o spolupráci. Ako to majú čítať? Ako si majú vysvetliť to, že sa potom po voľbách zrazu chcete dohodnúť na koalícii, na programovom vyhlásení vlády, na koaličnej dohode, čo sú mimoriadne ťažké dokumenty? Samozrejme, že to bola, povedzme, možno trochu senzácia pre verejnosť, respektíve pre novinárov, ale ja by som z toho nerobil väčšiu vec, ako to je. Ako hovorím, my sme hovorili od začiatku, že to treba podpísať verejne. Nastal nejaký komunikačný šum. Budúci týždeň sa to podpíše verejne za účasti novinárov. Novinári sa budú môcť pýtať otázky, takže ja to považujem za vyriešené. Ale áno, ak má byť z toho nejaké poučenie, tak všetci musíme byť oveľa opatrnejší aj v tej komunikácii a jasne ukazovať verejnosti, že vieme spolupracovať a nie ich nudiť takýmito vecami, povedzme. A k tejto dohode chce pristúpiť ešte aj SAS. Richard Sulík to otvorene povedal. Vy ale ako keby ste neprizývali ďalšie strany k pristúpeniu k tejto dohode, napríklad ani Igora Matoviča a už teda vôbec nie Sme rodina, kde Andrej Kiska je taký veľmi zdržanlivý vo vzťahu k politickej strane. Pán Pčolinský, čo vy si hovoríte vo vnútri vašej strany na to, že iné opozičné strany sa k vám správajú tak veľmi zdržanlivo? Andrej Kiska najotvorenejšie povedal, že bude s vami spolupracovať, len keď to bude úplne nevyhnutné. No, pozrite sa, najprv poznámka k tomu, čo tu bolo. Naozaj to bolo dosť nevhodné zo strany PS Spolu cez kuriéra riešiť nejaké dohody. A bolo to aj terčom vtipov. Starý kuriér bol lepší. Ale čo sa týka tých dohôd, viete, to sú také štandardné, to sa opakuje každé 4 roky, to sú také štandardné predvolebné tanečky. S tým áno, s tým nie, s tým podpíšeme, ten je pekný, ten je škaredý. Viete, vždy tie karty rozdajú voliči. Vždy vo voľbách tie karty rozdajú voliči a nie politici. To znamená, že voliči rozhodnú, ako bude vyzerať vláda, ako bude vyzerať koalícia. Lebo zoberte si, pred pol rokom koalícia PS Spolu mala pomaly 17% v prieskumoch. Dnes je na 11-12. Je tam o 30% veľký prepad. Idú ako koalícia. Musia mať 7% kvórum. Do volieb máme ešte 3,5 mesiaca. Čokoľvek sa môže udiať. Čiže tí, ktorí pred pol rokom skladali vlády a každý druhý pomaly chcel byť predseda vlády,
môže kľudne nastať situácia, že budú mať 6,98% a nedostanú sa do parlamentu. Čiže ale ja som práve hovorila o Andrejovi Kiskovi, ktorý práve sa ukazuje, že tieto dve, jedno je zoskupenie, jedno je politická strana Za ľudí, sa tí voliči medzi nimi prelievajú. Tak ako slabne PS spolu, tak silne Za ľudí. A možno by to bolo naopak, keby sa niečo stalo v tejto politickej strane. A práve tie najzdržanlivejšie výroky má ale Andrej Kiska. Smerom k vám. To je úplne v poriadku. Pozrite sa, ak by sme mali ísť rád radom každú jednu stranu, ku každej jednej strane, ktorá dnes je relevantná, máme výhrady. Naozaj ku každej máme výhrady. Minútu po voľbách bude jasné, ako môže vyzerať budúca vláda. A my si jednoducho stanovíme tvrdé podmienky. Naozaj veľmi tvrdé podmienky. Máme nejaké svoje priority, z niečoho budeme ochotní ustúpiť, z niečoho nebudeme ochotní ustúpiť. A momentálne vyzerá to tak, podľa všetkých prieskumov, ktoré boli za posledné mesiace zverejnené, že jednoducho bez nás tá vláda nebude možná. No, hovorila som na úvod, v úvodnom slove o tom povestnom jazyčku na váhach. Keby sme brali dnešné čísla, tak ním bude tým jazyčkom na váhach práve vaša strana a všetci sa teda vás budú pýtať, že k komu sa potom prikloníte, lebo môžu tu naozaj vzniknúť dva také silné bloky. A pán Šeliga, prečo ste taký zdržanlivý voči Smerodina? Čo je za tým? Čo to je? Sú to programové veci? Myslíte si, že tá strana sa spojí s tým druhým táborom, respektíve so Smerom? Potom budeme ešte chvíľku hovoriť aj o možnom spojení Harabina s Kotlebom. Prečo ste voči ním taký zdržanlivý? To by aj mňa zaujímalo. Ja by som začal ako keby od konca. Ja dúfam, že medzi tie tvrdé podmienky alebo do tej kategórie bude patriť aj to, že nepôjdete so Smerom. Respektíve, že Smer hneď vylúčite a vylúčite aj strany, ktoré chcú spolupracovať so Smerom. A tam je vlastne skrytá aj tá zdržanlivosť, že Smerodina niekedy hlasuje so Smerom, niekedy nehlasuje so Smerom. Sú ako keby v tomto nevypočítateľní. Robia všetky strany? Všetky? Všetky. To je všetky strany. Olano, Saska, teraz už aj DSK. Každá jedna politická strana v parlamente hlasovala pri x návrhov zákonoch so Smerom. No, aj vaša podpredsednička pani Remišová xkrát hlasovala. By neprešlo, keby nebolo... Samozrejme, ale pozor. 3/4 roka my sme tvrdili, že my súhlasíme so zastropovaním dôchodkov. To bol náš konzistentný postoj k tejto téme. Uh-huh. My dopredu hovoríme, že s týmto súhlasíme, s týmto nie. A pán Šeliga, nám je úplne, ale úplne jedno, kto predkladá návrh zákona. Pokiaľ sme presvedčení, že je na osoh ľuďom, tak ho podporíme. To, že zvyšok opozície má iný názor na nejaký návrh zákona, no prečo my by sme sa mali zaradiť do šíku medzi ostatné strany, ktoré majú nejaký názor. My zase, viete, tým, že za nami nie je nikto, žiadni oligarchovia, žiadne finančné skupiny, netvrdím, že za všetkými ostatnými áno, to som nepovedal, ale my jednoducho sme úplne, ale úplne slobodní v rozhodnutiach a to je presne aj pri tých hlasovaniach. Ďalšia vec, vy hovoríte, že vy neviete, či pôjdeme alebo nepôjdeme, no. Ale veď si pozrite vyjadrenia Borisa Kolára za posledného 3/4 roka. Pomaly v každej televíznej debate, v každom rozhovore túto otázku dostal. A v každom jednom rozhovore a televíznej debate jasne odpovedal, nie, v každej jednej. A je veľmi zaujímavé. Teda nie zo Smeru. Ináč musím povedať, že aj v tejto relácii to povedal, keď tu bol hosťom. Pán Šeliga, otázka. Môžete reagovať. Presne vecná otázka, že to, že niekto hlasuje za návrhy, ktoré predkladá povedzme Smer, a že tam je nejaká programová možno zhoda v niektorých otázkach, to je to, čo prekáža? Alebo je v tom ešte aj niečo iné? Môžeme potom hovoriť o slovníku, ktorý používajú niektorí predstavitelia Smerodina. Začneme od toho, ako hovoríte o migrácii. Vnímame to pán asi obidvaja ako problém. No ale aj slovník a to, akým spôsobom sa komunikujú veci. Ale dovolte mi vrátiť sa k tomu Smeru. Vám sa nezdá, že po vražde Jana a Martiny akože spolupracovať akokoľvek so Smerom je podľa mňa nepriateľné? Nehovoriac o tom, že keď sa bavíme potom o tých programových veciach, tak áno, tak tam my nevidíme prienik. Či to bolo stropovanie dôchodku, že čo to teda prináša, ako to prináša, kedy to nastupuje a podobne. Bankový odvod, kde teda ešte nebolo hlasovanie, ale váš pán predseda hneď povedal, teda, že on by najradšej ešte zvýšil. Nič také nepovedal?
Myslím, že som to v denníku N, som to čítal, že by... Ja som bol na tej tlačovke, čiže viem, čo sme povedali. Tak potom to bolo dezinterpretované. Ale za bankový odvod, za jeho zachovanie ste to... Pod podmienkou, že sa účet, bezplatný účet pre... Rozšíri na 1250 eur. Potom to má zmysel, lebo my samozrejme tvrdíme, že ak zase zvýšime bankový odvod, zvýšia sa poplatky v bankách. Čiže čo budete? Budete hlasovať za tento zákon do druhého čítania a dávať tam pozmeňovaky? My budeme veľmi silno tlačiť, aby ten náš pozmeňovak prešiel, pretože sme... Ale najskôr bude prvé čítanie, čiže posuniete ten zákon do druhého čítania? Posunieme ho do druhého čítania, pretože uvedomujeme si, že je diera v štátnom rozpočte, to je kapusta a zodpovednosť tejto vlády. A každá jedna vláda, aj vláda Ivety Radičovej, ak mala problém s deficitom, tak siahli tam, kde sú peniaze. Siahli po štátnych podnikoch, siahli po bankách. Čiže treba vykryť ten deficit. Ale na druhej strane nie je možné, aby sme vykrývali deficit tak, že ho budú platiť ľudia. To znamená, preto my prídeme s tým pozmeňovakom. Pán Šeliga, váš názor na ten bankový odvod? Toho, že to reálne pomôže ľuďom. Pretože bankový odvod je cez zákon odvádzaný do rezervného fondu, ktorý má slúžiť na záchranu bank. No. Včera vláda, dokonca keď schválila to uznesenie, tak ani nemenila v rámci toho uznesenia ten zákon a nedala odporúčanie na jeho zmenu. Možno to príde cez pozmeňovák. Určite. Nehovoriac o tom, že na konci dňa to zas bude pretavené do poplatkov, ktorý zaplatia ľudí. Ale veď preto vravíme, že podporíme to jedine v prípade, ak príde pozmeňovák, ktorý, ak prejde náš pozmeňovací návrh, aby sa ten účet zadarmo rozšíril až do 1250 eur, čo je drvivá väčšina klientov bank. To znamená, potom klientovi, takémuto človeku, ktorý si otvorí takýto účet, môže byť úplne jedno, aké budú poplatky, pretože on ten účet bude mať zdarma. Pokiaľ tento pozmeňovák neprejde, tak veľmi silne pochybujem, že podporím. Že to podporí. Dobre, zhodli sme sa na tom, že ide v prvom rade o pochybnosti pri tých programových témach, či sa na nich dokážete zhodnúť. Na niektorých sa asi dokážete. Keď hlasovala Sme rodina za zvýšenie rodičovského príspevku, to by asi podporila aj za ľudí. Niektoré nie. Napríklad, spomeniem ďalší, stratifikácia nemocníc. Veľmi dôležitá téma. Ako sa zachováte vy a aký názor na tieto zákony máte vy? V parlamente máte podpredsedničku Veroniku Remišovú, čiže ona, ako to povedal pán Pčolinský, tiež za niektoré zákony hlasuje, za niektoré nie, podľa toho, čo má na stole. Vidíte teda tie programové veci medzi vami a Sme rodina ako dosť zásadné? Alebo sú tam možné aj prieniky? Teraz neviem, či hovoríme o tej stratifikácii. Môžeme to na príklade stratifikácie povedať. My hovoríme, naša odborníčka v našom programe, stratifikácia je dobrá vec, ale to, akým spôsobom ju táto vládna koalícia presadzuje, nie je dostatočné. To znamená, že za prvé ide to na konci volebného obdobia. Robert Fico si urobil z pani ministerky Kalavskej akúsi rukojemničku, nehovoriac o tom, že tá celá informačná kampaň, ktorá k tomu ide, je nedostatočná, pretože na konci dňa by stratifikácia mala znamenať to, že ľudia budú mať dostupnú kvalitnú starostlivosť. Že my s ňou nemáme problém ako takou, vadí nám ten spôsob, vadí nám to, že tu neprebehla široká odborná diskusia, na konci volebného obdobia sa dáva takýto veľký zákon. To je náš postoj k tomu. Vy ste, pán Pčolinský, povedali po rokovaniach s ministerkou Kalavskou, že by ste ten zákon podporili, respektíve posunuli aspoň do druhého čítania s vašimi pripomienkami. Potom ste názor zmenili. Je už táto reforma pre vás uzatvorená vec? Platia tie argumenty, ktoré povedal aj pán Šeliga. Nerobí sa to na konci volebného obdobia, nerobí sa to spôsobom takým, akého sme svedkami. Pani ministerka bohužiaľ nemá podporu ani vo vlastnej strane, ani vo vlastnej koalícii nemá podporu. A pre nás tam vystávajú rôzne ďalšie otázky, pretože máme bohužiaľ pocit, možno neoprávnený, nechcem nikomu krivdiť, že na konci toho všetkoho nebude pacient, ale budú napríklad finančné skupiny, konkrétne finančná skupina Penta, ktorá má veľkú sieť zdravotníckych zariadení. To, o čom teda hovoria niektoré strany, že
že posilňuje postavenie, a mala som tu minule šéfa Slovenskej lekárskej komory, tento tiež hovoril, že posilňuje postavenie týchto finančných skupín cez napríklad zdravotné poisťovne, ktorým sa výrazne zvyšujú právomoci. Pán Šeliga, aj váš názor vzhľadom na to, že váš budúci možný partner, pán Beblavý z PS spolu hovorí, že dokonca chcú prijať zákon Lex Haščák, už myslím, že je aj navrhnutý, kde by sa zakazovalo krížové vlastníctvo v zdravotníctve. Aký je váš postoj? My s Lex Haščákom súhlasíme, má politickú podporu z našej strany. Priznám sa, že sme ešte nevideli paragrafové znenie. To myslím, že budú odovzdávať až zajtra, keď je posledný deň. A čo sa týka zdravotníctva, tak súhlasím s vami v tom, že je problém so zdravotnou poisťovňou Dôvera, ktorej enormne rástli zisky za obdobie Ficových vlád, respektíve Pellegriniho vlád. A ukazuje sa, že tam zlyháva regulátor, že úrad pre dohľad nad zdravotnou starostlivosťou x-krát mohol byť podstatne tvrdší, kedy poisťovne alebo nepreplácajú úkony, alebo poskytujú krytie len za minimálnu zdravotnú starostlivosť. Nehovoriac o tom, ale to už je, myslím, téma na odbornú debatu, že naozaj sa je treba pozrieť, že koľko, akým spôsobom a kedy platia poisťovne za niektoré výkony a prečo napríklad Dôvera má také zisky, aké má zisky. Pán Beblavý povedal ešte aj to, že podpora tomuto ich zákonu, nazvanom Lex Haščák, bude tým indikátorom, s kým oni potom budú spolupracovať a s kým teda v zásadne nebudú. Pán Pčolinský, výzva aj pre vás. Áno, ja sa na tým trošku usmievam, pretože nepamätám si, aby za 4 roky pán Beblavý prišiel niekedy za nami, že máme tu taký a takýto návrh zákona, myslíme si, že je dobrý preto a preto. A boli by sme radi, keby ste ho podporili. Viete, to sú také... To je taký malý frazeologický slovník v politike, že my predložíme návrh zákona a ak za neho niekto nezahlasuje, tak to je dôkaz toho, že... A potom to pokračuje. My samozrejme si naštudujeme ten návrh zákona, ktorý oni predložia. My sme asi s jedným z najväčších kritikov finančných skupín, konkrétne aj finančnej skupiny Penta, náš podpredseda Milan Krajniak dokonca písal knihu o tom, akým spôsobom Penta došla k majetku. Dlhodobo poukazujeme práve aj na poisťovňu Dôvera, ktorá rôznymi účtovnými operáciami vyviezla, myslím, že to bolo okolo 400 miliónov eur na Cyprus. To znamená, my sme za to, aby sme zamedzili takémuto správaniu v zdravotníctve. Nie kvôli tomu, že ide o peniaze, ale kvôli tomu, že ide o zdravie ľudí. V prvom rade ide o toho bežného človeka, ktorý na to nakoniec dopláca. Čiže je veľký predpoklad, že podporíte tento zákon? Predpoklad je rôzny. My sme ešte to paragrafové znenie nevideli. No, ale politicky, podľa mňa, tak hovoríte tu o finančných skupinách, o tom, ako proti nim bojovať. Ja myslím, že ten rámec je jasný. A toto je podľa mňa problém. Ale ten rámec nie je jasný. Podľa mňa toto je problém trošku sme rodina, že ľudia a ani my nevieme, že teda ako sa vy v ktorej situácii zachováte. Že tá predvídateľnosť je naozaj veľmi malá. Vy chcete odo mňa teraz, aby som povedal, či budem hlasovať za niečo, čo nevedel absolútne nikto. Ja hovorím, že ten rámec... Ja dám návrh zákona zajtra, v ktorom bude napísané, že bude dobre a bude svetový mier. Vy za to zahlasujete? Ja nie som poslanec v prvom rade, ale ja hovorím o rámci. Hovoríte aký, tu... Aký rámec? No, rámec, že teda chcete bojovať proti finančným skupinám. Hovoríme tu o prvom čítaní, ale o to vôbec nejde. Ja myslím, že ten problém je hlbšie, že pri Sme rodina človek nevie, že čo má vlastne čakať. Prepáčte, pán Šeliga, ja teraz naozaj nerozumiem. Tu sa bavíme o nejakom zákone Lex Haščák, ktorý ešte nikto nevidel, ani vy ste ho nevideli, ani my sme ho nevideli. A ja poviem, že my si ho chceme samozrejme najprv prečítať. Sme za to, aby... Sme za to, aby sa tieto veci naozaj veľmi radikálne riešili. A vy tu teraz začnete rozprávať, že... A to je presne ten problém, že vy neviete, akože nevieme, čo máme očakávať. Teraz nerozumiem. Teraz mi dávate do úst niečo, čo som nepovedal. Ja hovorím, že napríklad zákaz krížového vlastníctva alebo obmedzenie zisku zdravotných poisťovní. Tak to sú principiálne otázky, kde podľa mňa tá strana by mala vedieť, kde stojí.
toto ja hovorím. Samozrejme, nevideli ste paragrafové znenie, ale ako hovorím, že toto je problém, že vy raz tak, raz tak. Ale ten rámec zadefinoval. Normálny poslanec v normálnej krajine si najprv prečíta návrh zákona a potom ja sa rozhodne, sa ako za to bude hlasovať. Politický postoj. Ale okay, nevideli ale politický postoj je, myslím, jasný z toho, čo som pred chvíľou povedal. Že dlhodobo poukazujeme ja na problémy v zdravotníctve v súvislosti s finančnou skupinou Penta a vy tu teraz hovoríte niečo úplne iné. Ja nerozumiem, o čo vám ide. Viete, ja mám pán Šeliga, z vás oprávnený ja pocit, aj z pána pomenovať. Kisku, prepáčte. Vy jednoducho len hľadáte zámienku na to, prečo s nami nespolupracovať, ako nás čo najlepšie okydať, ale pritom sami máte maslo na hlave, môžeme sa baviť aj o vás, môžeme sa baviť aj o pánovi Kiskovi, mohli by sme tu byť celý týždeň, baviť sa o týchto dobre, veciach. Páni. Vy jednoducho chcete robiť zmenu, ale vy nehľadáte spôsoby, ako sa to dá, ale ako sa to nedá. Páni, to robíte posuniem to. Ale pardon, pán, to budem reagovať. Pán Šeliga, ja vám dám hneď pravda. Slovo, len to posuniem jednou témou trošku ďalej. K tej tlačovke Roberta Fica v tomto týždni, kde povedal, že čo by robil na mieste Martina Glvača. Že by pripravil svoju rezignáciu, ukázal papier a podal by ju v tej sekunde, kedy by z politických funkcií odstúpili všetci, čo majú maslo na hlave alebo kontakty s Kočnerom. A menoval pána Kisku, preto to premostujem, čo ste teraz načali. Menoval Richarda Sulíka, Igora Matoviča. Nemenoval Borisa Kolára, ale myslel ho určite v tomto pánu. Takže poďme presne k tomu, že tie veci, o ktorých sa komunikuje v súvislosti s Andrejom Kiskom, isté daňové nezrovnalosti a pozemky. V prípade Borisa Kolára tie kontakty na no, ľudí z podsvetia. Takže skúsme si vyjasniť tieto pozície. V čom je teda Robert Fico horší z hľadiska tých kauz teraz? Nehovoríme o programe a vládnutí. Ako sú vaši lídri? Ja ešte budem reagovať teda na to, čo povedal pán Čolinský. Naozaj strana Za ľudí a Andrej Kiska sa snažia spájať a snažia sa spolupracovať. Dokazujete dneska úplný opak. Koniec koncov sedel u Richarda Sulíka za okrúhlym stolom aj s vašim pánom predsedom. A prvé, čo urobil na tlačovke, ogrcal Borisa Kolára. To nie je pravda. Boris Kolár povedal, že nechce organizovať, respektíve spolupracovať s opozíciou pri oslavách 17. novembra a on sa ako keby vymedzuje bokom. V poriadku, je to jeho politická taktika, alebo je to vaša politická taktika, tak to oslovujete svojich voličov. Ja som hovoril, že my vás vnímame, alebo niekedy tú stranu je ťažko vnímať, keďže raz hlasujete tak, raz hlasujete tak. V poriadku, je to vaše právo. A prosím k mojej otázke, kauzy vašich lídrov, šéfov. To, čo robí Robert Fico, on to už robí vlastne od prezidentských volieb. Potom, ako prehral, stal sa posadnutým Andrejom Kiskom a dookola na neho útočí. Čo sa týka Martina Glváča, Martin Glváč už dávno nemal byť pod predsedom Národnej rady, pretože nielenže si písal so Žužovou, ale písal si s Kočnerom, klamal o tom, robil s ním obchod, respektíve evidentne robili spolu nejaké obchody. A Smer odmieta vyvodiť akúkoľvek zodpovednosť. No a to je stratégia Roberta Fica, že keď chce presmerovať niekde pozornosť, tak zaútočí na všetkých naokolo. Vy máte tie podozrenia smerom k Andrejovi Kiskovi vyrozprávané v strane? Stojíte za ním? Neobávate sa, že môže ešte dovolieť niečo výjsť na povrch, čo sa týka jeho firiem, jeho podnikania, jeho aktivít? Pozrite, Andrej Kiska vždy spolupracoval s orgánmi, či to boli daňové úrady, alebo polícia, alebo ktokoľvek. Čo sa týka tej jeho daňovej veci, ktorú toľko krát opakuje Robert Fico, respektíve polícia musela vymeniť dvoch vyšetrovateľov, lebo prví dvaja vyšetrovatelia povedali, že tam nie je žiadny problém. Takže neviem, to podľa mňa nepotrebuje žiadny ďalší komentár. Orgány príslušné na to povedali, že to bolo v poriadku, že pán Kiska spolupracoval, keď mu daňový úrad niečo vytkol, tak to doplatil. Ale miesto toho prichádza tretí vyšetrovateľ, ktorý tu umelo vytvára nejakú kauzu, podľa mňa na objednávku. Posledná otázka, dostane slovo pán Čolinský. Je pre vás problém kauzy Borisa Kolára, na ktoré sa tiež poukazuje, aby som to premostila medzi vami? Tak ja myslím, že to je vysvetlenie na pána Kolára. On má nejakú, teda otázka na pána Kolára, on má nejakú minulosť. Tak to je asi ďalšia z vecí do mozaiky, prečo sme všetci opatrní k Borisovi Kolárovi. Pán Čolinský. Vy ste sa prvom rade pýtali na tú výzvu Roberta Fica.
toho Roberta Fica, ktorý robil s nimi strany Smer v začiatkoch šport hoteli Mariana Kočnera, kde si s ním potýkal. Čiže v prvom rade akože pán Fico by mal trošku si nastaviť zrkadlo a potom rozprávať a kádrovať kohokoľvek. Druhá vec je, čo sa týka Borisa Kollára, jeho vzťah s Marianom Kočnerom bol presne opačný, ako napríklad mali ostatní politici. Marian Kočner chcel okradnúť Borisa Kollára o pozemky na Donovaloch spolu s pánom Ondrejčákom. Pán Kočner robil tlačovky, keď si pamätáte, nie tak dávno robil tlačovky, na ktorých vypisoval odmeny za informácie na Borisa Kollára a kde ho okydával. Jednoducho ich vzťah bol presne opačný. Tí dvaja sa naozaj nemali radi, boli permanentne v konflikte a nekomunikovali spolu celé roky práve kvôli tomu, že Marian Kočner išiel proti Borisovi Kollárovi. A ďalšia veľmi podstatná vec, v treme sa dočítate jednu veľmi zaujímavú informáciu. Pán Kočner sa nebal pána Šeligu alebo pána Kisku. Pán Kočner písal Norbertovi Bederovi, Kollár sa nesmie dostať ani k voľbám. Oni mali oprávnenú obavu práve z Borisa Kollára, že sa ani k voľbám nesmie dostať a urobia preto všetko. Pán Kočner tam vyslovene píše, urobte z Jankovskej ministerku a ja už sa postaram o tom, aby ho zavreli. Čiže nebolo to, on sa tam nebal nových politikov typu PS spolu, ktorí sa tvária ako noví. Nebal sa ani pána Kisku. Pán Kočner sa obával práve Borisa Kollára, čiže ten vzťah bol úplne opačný. Ale keď hovoríte o tomto, zdá sa mi dôležité spomenúť, teda, že kto sa koho bál, že nebyť Andreja Kisku, nebyť tisícov ľudí na námestiach, Tak, túto tému radšej neotvárajme, lebo potom skončíme pri tom, stále, ako ste zrušili protesty. Stále, ako Andrej Kiska vymenoval novú vládu. By stále bola vláda Smeru a Roberta Fica. A teraz máme o niečo lepšiu vládu, myslíte? Andrej Kiska mal jedinečnú možnosť po vražde urobiť predčasné voľby. Mal jedinečnú možnosť. Andrej Kiska mal možnosť urobiť voľby. Voľby ste mali možnosť urobiť vy v Národnej rade. Nie, samozrejme, poslanci hlasujú o skrátení volebného obdobia. Viete sám, že na to treba 90 poslancov. Andrej Kiska vymenoval novú vládu Petra Pellegriniho. Pretože opozícia, vtedajšia opozícia, kde sedíte aj vy, neurobila nič preto, čo mala aby opozícia skúsila je v menšine. Vôbec len rokovať. Pán Šeliga, ale opozícia nemá väčšinu. Pani, posunieme trošku tú debatu. Pán Šeliga, je toto téma, ktorá je často otváraná v tých debatách. Hovorím, že je potrebných 90 poslancov a vy ako opozícia ste ani nerokovali o tom, čo môžete urobiť preto, aby ste získali tých 90 poslancov. Pretože všetci čakali na Andreja Kisku. Andrej Kiska nemá 90 poslancov. Ale Andrej Kiska mal v tej chvíli kľúče od miešačky. Bol viazaný ústavou. Pán Šeliga, toto je bod, ale celý problém bol ten, že Andrej Kiska nechcel predčasné voľby, pretože by nestihol postaviť vlastnú stranu. A vy ste zrušili protesty. Pán Čolinský, toto je totálna konšpirácia. Nie, to je absolútna konšpirácia. To je holý fakt, ktorý vám ľudia vyčítajú dodnes. Vy ste zrušili protest po návšteve prezidentského paláca. Sme zrušili jeden protest v Bratislave. Ktorý bol kľúčový. Pán Šeliga. Potom, ako bola vymenovaná vláda. Bodka za touto témou. A my sme nevedeli, že bude vymenovaná pán Šeliga, vláda. Pani, ale teraz už vás musím naozaj prerušiť. Po návšteve prezidentského paláca ste zrazu nič nevedeli. Vy ste ani do politiky nechceli. Pán Čolinský, ja som veľmi rada, keď je v tomto štúdiu polemika, ale niekedy musím dať za ňou bodku. Pán Šeliga, v tejto súvislosti s touto témou sa vynára presne tá otázka, že nakoľko organizátori tých protestov spolupracovali s Andrejom Kiskom. Na nikoľko. A nakoľko koordinovali tú svoju aktivitu aj vzhľadom na to, že ste teraz vy ako jeden z hlavných organizátorov spoločne v jednej strane. Žiadna koordinácia nebola. Náhoda. Pán Čolinský, ale tak nehnevajte sa, toto sú... Už nechajme tú polemiku, povedať stanoviska. Však ja to môžem normálne povedať, že na tom stretnutí... Pán Šeliga, povedzte svoje stanovisko. Na tom stretnutí bolo, myslím, 7 ľudí zo strany prezidentskej kancelárie, 4 zo iniciatívy. Vôbec sa tam nikto nebavil o žiadnom rušení, ani o predčasných voľbách. My sme povedali, kto sme, čo chceme. A oni sa potom slobodne rozhodli, pretože mal 70, myslím, 7 podpisov, alebo koľko. A tak mu kázala ústava. A my sme nejako nekoordinovali svoje postupy, ani nič také. To je prvá vec. To, čo robila opozícia, nerobila, pokojne môžete vysvetľovať. A druhá vec je, že ja som sa dohodol s Andrejom Kiskom o tom, že idem s ním do strany, myslím, že v máji, alebo áno, na konci mája tohto roka.
A predtým žiadne dohody neboli. A toto, čo sa tu šíri, mrzí ma to, sú to konšpirácie. Pán Pčolinský, dobre, jednou vetou ešte k tejto udalosti. Bola reálna šanca na predčasné voľby? A teraz musím povedať, že tým kľúčom k tomu, aké riešenie sa nakoniec prijalo, bol najmä Béla Bugár, Most Híd. Pretože tí, keby položili vládu, tak asi tu máme predčasné voľby. Tí sa však rozhodli zotrvať v tej vláde. Bola podľa vás reálna šanca? Ona tá situácia bola asi taká, že tá zlá opozícia, na ktorú teraz valujete vinu, kde mimochodom hlavným predstaviteľom bola pani Remišová, a tá zlá opozícia nemá väčšinu v parlamente. Počty sú jasné. Opozícia v tom čase mala nejakých 67-68 poslancov, čiže absolútne nereálne. A čo sa týka termínu predčasných volieb... Vy by ste boli za v tej situácii? Samozrejme, všetci by boli za. Všetci by boli za. Celá opozícia, komplet. Všetci by boli za. Veď to sme celý čas požadovali. Ale oni dokonca, koalícia teda, oni mali dohodnutý aj termín predčasných volieb. 7. júla oni sa aj dohodli na termíne predčasných volieb, čo nepriamo potvrdili neskôr aj viacerí predstavitelia koalície. Len vtedy prišiel pán Fico a položil to takto, že on odstúpi, Kaliňák odstúpi, bude tu nová vláda, bude tam Pellegrini. To znamená, oni urobili nejakú rošádu, ale prepáčte, ale kľúče od miešačky v tej chvíli mal prezident Andrej Kiska. Veď prezident vymenúva... Ja si myslím, že skôr Béla Bugár. Béla Bugár sa už rozhodol. Béla Bugár sa už rozhodol, ale že potiahnu to ďalej. Ale už nechajme tú tému tak. Volby, len jeden pred sebou voľby. Boli ste rokovať s Bélom Bugárom? Nie. Vtedy? No tak potom. A čo sme mali rokovať? Tak ste chceli väčšinu. Ale Béla Bugár, ako, viete, vy tým, že nie ste, viete, tým, že dobre, nie ste v parlamente... Dobre, páni, ešte chcem otvoriť jednu tému, veľmi dôležitú, aktuálnu, lebo toto už je minulosť, tak vás poprosím, aj keď zaujímavá, musím povedať, ale už je to minulosť. Ešte tu máme zákon o 50-dňovom moratóriu na prieskumy. Veľmi dôležitý zákon, keďže tie voľby sú naozaj na spadnutie. Aký bude váš postoj? Smerodina sa zdržalo alebo nehlasovalo? Nepodporili ste to v tomto prvom čítaní? Zmeníte nejako názor alebo je to pre vás úplne nepriateľné? To je pre nás uzavretá vec. My žiadne predĺžovanie moratória určite nepodporíme. Aký je váš názor celkovo na tie prieskumy? Na tú náladu, z ktorej to vzniklo? Viete čo, tie prieskumy... No... Ja rozumiem tomu, že ľudia boli pred prezidentskými voľbami, ktoré boli začiatkom tohto roka, boli prekvapení najmä z toho, že v stredu, pokiaľ si dobre pamätám, alebo v útorok, mala pani Čaputová, ja neviem, 28% a v piatok v inom prieskume to bolo 50%. Áno, bol to taký šok. Ja rozumiem aj tej metodike, rozumiem aj tomu, ako sa robia prieskumy. Jednoducho v ľuďoch to vzbudilo nedôveru, ale ani nie tak v ľuďoch, ale po niektorých politikoch, ktorí v tom čase podľa mňa už začali rozmýšľať, čo s tým urobia, ale urobiť s tým to, že zakážem prieskumy 50 dní pred voľbami, tak podľa mňa nie je riešenie. Problém tiež prieskumných agentúr je, že tolerujeme tu dlhé roky rôzne pofiderné agentúry, veď na internete, na Facebooku kolujú všelijaké rôzne prieskumy agentúry Mediaté, alebo poviem iný príklad. Máme tu agentúru, ktorá za posledných 8 rokov nemala žiaden obrat, nemala žiadne tržby. Nemá žiadnych zamestnancov a napriek tomu médiá uverejňujú prieskumy tejto agentúry. No ja sa pýtam prečo. Dobre, ďakujem pekne, pán Šeliga, ešte váš postoj k tejto téme. Ja si myslím, že to je bránenie ľuďom k prístupu k informáciám. Je to úplná hlúposť a vládna koalícia sa bojí slobodnej súťaže, preto chce Slovensko zaradiť medzi Kamerún a Tunisko, myslím, kde majú až 150-dňové moratória na prieskumy. Ja myslím, že na Slovensku sú iné problémy a my samozrejme sme proti tomuto a v prípade, že to prejde, tak budeme sa snažiť získať podporu ostatných poslancov Národnej rady na to, aby sme mohli podať návrh na ústavný súd na vyslovenie protiústavnosti tohto zákona. Dobre, ďakujem vám veľmi pekne, páni. Myslím, že pani Čaputová včera vyhlasila. Ďakujem vám pekne za túto diskusiu. Mojimi hostiami boli podpredsedovia dvoch strán, Hnutia Sme rodina, Peter Pčolinský, ďakujem pekne, dovidenia. Ďakujem pekne. A strany Za ľudí, Juraj Šeliga. Ďakujem pekne, dovidenia. Ďakujem aj vám za pozornosť. Uvidíme sa opäť na budúci týždeň pri zaujímavých aktuálnych témach. Dovtedy, dovidenia.